Ahojte priatelia, ja som Meti z Meti Outdooru a chcem vám ukázať tieto dve veľmi pekné baterky. Jedna sa o Phoenix TK05R a druhá Olight Baton Turbo. 1000 lumenov, 1100 lumenov. Dneska si pozrieme krátku, veľmi jednoduchú, ale veľmi praktickú recenziu, keďže výrobca udáva nejaký výkon, nejakú odolnosť, tak pozrieme sa na to. No tak, ideme sa rovno pustiť do testu. Chcem vám prvé ukázať a vysvetliť jednotlivé módy. Táto baterka od Phoenixu sa mi páči v tom, že je vlastne veľmi malá, takisto kompaktná a je to USB-C. Tento príklad Baton nemá. Baton má iba magnetické nabíjanie. Už viem, že teraz Warrior, ktorý vyšiel 4X, tuším, ak sa nemýlim, dávam to hneď do videa, tak ten má USB-C, čo je super. Toto nemá USB-C, takže to je veľký handicap. A z toho hľadiska táto Phoenix všeobecnosti sa mi páči trošku viac, ale to je akože môj názor. A čo sa týka módov, tak toto sa mi páči, že to je fakt taktické, že z tejto strany mám dva vypínače. Jeden je stroboskop a druhý je klasický vypínač. A keď zapnem ten hlavný vypínač, tak s týmto stroboskopovým prepínam jednotlivé módy, takže má 3 módy. Za to, čo ten Baton není moc dobre intuitívne poriešený a ten príklad zapínam dlhým podržaním, zapnem najmenší mód, dlhým podržaním zapnem druhý, asi zhruba sekunda niečo. Keď sekundu niečo podržíte, tak sa prepne mód. Teraz mám tretí mód a teraz zapnem to turbo s dvojitým klikom. A keď stlačím rýchlo 3-krát, tak sa zapne stroboskop. Takže čo sa týka nejakého taktického využitia, toto by som skôr videl pre nejaké policajné zložky, ako také EDCčko do vrecka, v prípade potrebuje si na niekoho zasvietiť, ale toto je fakt taktické, toto je aj na rozbijanie skla, je tam taká, neviem, to je to z leteckého hliníku, aspoň myslím, ale je tam vlastne taká keby časť, ktorá je taká na taktické využitie, dá sa to využiť aj ako kubotán, že vlastne taká tá sebaobrana. Takže na taktické využitie určite toto viac a toto mi príde také EDCčko, proste klasika, dám si to do vrecka, nezavádza mi to, je to malé, kompaktné a funguje to. Môžeme si rozobrať samotné baterky. Tesniaca gumička, kontakty vyzerajú celkom pohode a baterka od Phoenixu je 1100 mAh. Veľmi pekné a masívne, to je fakt, keď sa na to pozriete, to je úplne, to je nádhera, fakt akože dobre to je spravené. A gumička, myslím, že aj náhradná. Tak teraz sa pozrieme na tento Baton Turbo. Pozrieme sa na tú baterku. Takisto tesniaca gumička, kontakty, tuto mi to príde také trošku, neviem, príde mi to také lacnejšie než ten samotný Phoenix. A baterka tu je 1100. Ľahšie sa šrobuje. A páči sa mi na tom, že vám tu ukáže z jednej strany výkon, z jednej strany, že to svieti a z druhej strany baterka, kapacita baterky.
Tá sa budete pýtať, na čo tu mám meter. Budeme si merať výšku. Pád na betón. Takže určite ten, kto si bude kupovať baterku za nejakých do 100 eur, cenovka tiež zhruba 100 eur, tak určite tam bude zaujímavosť v tom, že akú to má odolnosť aj voči nárazom, voči pádom. Takže poďme na to. No a teraz si to otestujeme z tejto metrovej výšky. Takže púšťam obidve. Zatiaľ držia. Púšťam ešte raz. Teraz ich pustím asi z 1,70 m. Držia obidve. Až na pár takých hodierkov vyzerajú byť úplne v pohode. Tento batón je fakt ako skoro bez škrabanca. A Fenix ten je taký, no trošku tuto to schytal. Ale akože nič vyslovene to nič nespravilo. Takže ideme na taký trošku náročnejší test. 10 metrový meter. A idem si zmerať, koľko to má, akú to má výšku. Má to 510. Zhruba 510, 513. Tak, zapneme si, prvý dáme batón. Dáme na turbo režim. Teraz hodíme Fenix TK05R. Neviem, toto sa vyplo, ale vyzerá byť v pohode. A Fenix je úplne v pohode. Sklo prasknuté není. Olej ide na tom lepšie fyzicky, ale funguje aj on. Takže za mňa si myslím, že adekvátna odolnosť. Cez 5 metrov určite si myslím, že bežný smrteľník to nebude hádzať ako ja, ale vyslovene, keby mu to náhodou padne z balkóna, zo stavby, zo skaly, určite to prežije. Poďme na druhý test a to je voda. Tak teraz si pozrieme týchto batériek vodeodolnosť, teda vodeodolnosť, neviem sa ani vykokrať z tej zimy, ale to je úplne jedno, tak poďme rovno na to. Fungujú. Jedna. Dobre, super. Takže Fenix, Olight, palce hore, ale viac mi vyhovuje Fenix skrz to USB-C. Takže tak. Týmto sa s vami lúčim, určite dajte odber. Podporte môj kanál, keďže nemám sponzora a financujem si to všetko sám, aby som vám mohol väčší content ukázať. Ale určite v budúcnosti budeme sa orientovať takýmito testami a primárne tu ide o vás, takže a vlastne aj o mňa. Lebo obidve si nechám. Čaute.